Jej, ahoj, som tu zase ja. No a ideme na ďalšie otázky. Takže prvá otázka je, kto je autor Harryho Pottera? No, to už sú trochu ďalšie otázky, hejže, tak píšte. Ideme ďalej. Ako sa volá uhorská kňažna, ktorá je prezývaná ako krvavá grófka? No, píšte. To je tiež ťažké. Hejže. No. A prosím, nepýtajte sa niekoho zo starších súrodencov alebo tak, pretože to by bolo potom nespravodlivé. No. Potom, je väčší potkan alebo myš? To je jasná odpoveď, hejže. No. Ktorý morský cicavec má rád deti? To je podľa mňa tiež trochu ľahké. No a Peťka. Kto loví potravu? Lev alebo levica? Tí, ktorí väčšinou pozerajú dokumenty o zvieratách, tak by to mali vedieť. Tí, ktorí nepozerajú, tak to možno vedia z biológie, alebo proste len tak, že im to povedala nejaká kamarátka, alebo tak, no proste tak. No tak dúfam, že máte všetky odpovede napísané. Keď nie, tak vám ešte prečítam ešte raz tie otázky. Takže prvá, kto je autor Harryho Pottera? Druhá, ktorá uhorská no, počkajte. Neviem po sebe prečítať, tak to som to divne písal. No. Ktorá uhorská kňažná ako sa volá uhorská kňažná prezývaná ako krvavá grófka? Tretia otázka. Je väčší potkan alebo myš? Ľahké. Štvrtá otázka. Ktorý morský cicavec má rád deti? Ľahké. Peťka. Kto loví potravu? Lev alebo levica? To by mohlo byť tiež ľahké. No, ideme na odpovede. Prvá otázka. Kto je autor Harryho Pottera? Správna odpoveď je Rowlingová. No, tak dúfam, že ste mali správne. No, ináč keď čítate knihy Harryho Pottera, tak by ste to mali vedieť. No. Potom, ako sa nazýva uhorská kňažná, prezývaná ako krvavá grófka? Správna odpoveď je Alžbeta Bátoriová. Aha, no, tretia otázka. Je väčší potkan alebo myš? Jasné, že potkan. No, ale tí, ktorí to nevedeli, tak prosím vás, aspoň trochu sa učte na tú biológiu. No, vlastne to by ste mali vedieť už len tak, ako, no viete. No, ktorý morský cicavec má rád deti? Dúfam, že ste rovne písali veľrybu. Prosím. Je to predsa delfín. Pardon, je to predsa delfín. A piatá otázka, kto loví potravu? Lev alebo levica? No jasné, že je to levica! No, tak to sú všetky naše odpovede. Zase vám prečítam vyhodnotenie pre tých, ktorí pozerajú iba tento diel. Takže 0 až 10 trulo, 20 až 40 IQ hodecieho koníka, 40 až 50 génius. Jej! Tak ahoj a nezabudnite vždycky povedať jej!